Nauč sa prezentovať ako profesionál. Ako môžeš zaujať svoje publikum, či už na prednáške, na porade, alebo ako zaujať človeka aj pri obchodnom rozhovore. Či už si podnikateľ a vedieš ľudí, alebo si manažer a prezentuješ na poradách, alebo si obchodník a predávaš, reč tela zohráva veľmi dôležitú rolu v tvojom živote. Niekedy jednoducho nezáleží až tak na tom, čo hovoríš, ale ako to hovoríš. A do toho nespadá len práca s hlasom, ale aj reč tela. Poďme sa dnes naučiť spoločne to, ako využiť reč tela na to, aby tvoje porady, tvoje prezentácie, tvoje prednášky, obchodné stretnutia boli na vyššej úrovni. A zrazu sa ti môže začať dariť lepšie viesť ľudí, budeš lepším lídrom alebo uzatvoríš ťažké obchody a zarobíš viac peňazí. Jeden z najdôležitejších faktorov je prvý dojem. To sme rozobrali v minulom videu, tu je niekde odkaz. Poďme ďalej. Očný kontakt. Cez oči ide z teba sebavedomie a dôvera. Očný kontakt je veľmi dôležitý nástroj v neverbálnej komunikácii. Pomôže ti nadviazať spojenie s človekom, s tvojimi zamestnancami alebo s publikom, pred ktorým stojíš. Človek potrebuje byť videný, potrebuje cítiť, že ťa zaujíma a to docieliš vedomým očným kontaktom. Pri prednášaní sa pozeraj doľava, do stredu, doprava. Vyber si jedného človeka na každej strane, ku ktorému prehováraš. Ľudia budú mať pocit, že dostávajú pozornosť od teba, že to hovoríš priamo im. Dávaj samozrejme pozor na to, aby si to nepreháňal. Keď príliš pozeráš do očí, môže to pôsobiť až psychopaticky. Pár sekúnd sa pozeraj na jednu stranu publika, potom na druhú stranu, potom zmeň smer zase a pozeraj sa tam. Keď sedíš s niekým, tak prirodzene pozeraj do očí a občas preruš očný kontakt. Či už pri počúvaní alebo pri rozprávaní, to je jedno. Vždy sa pozeraj ľuďom do očí. Mal som klienta, ktorý nemal problém pozerať sa mi do očí, keď ma počúval, ale ako náhle on začal rozprávať, jeho pohľad smeroval všade okolo mňa, len nie do očí. Ak chceš individuálny mentoring so mnou, dole máš odkaz, tam nájdeš viac informácií. Poďme ďalej. Gestá. Gestá môžu posilniť tvoje posolstvo. Gestá ti pomôžu udržať tvoje publikum alebo osobu, ku ktorej prehováraš, zaujatú aj vizuálne. Napríklad, ak chceš ukázať, že nemáš čo skrývať, že ti môžu ľudia dôverovať a si otvorený, ukazuj dlane smerom hore. Ak chceš niečo povedať s autoritatívnym podtónom, smeruj dlane do zeme. Pozor na používanie zaťatej peste, lebo to ľudia budú vnímať ako agresívne gesto. Využívaj napríklad počítanie na prstoch, keď budeš niečo počítať. Po prvé, po druhé, po tretie a tak ďalej. Takisto sa neboj rukami ukazovať na strany, keď hovoríš. Napríklad, keď hovoríš o svojej minulosti, ukazuj na tvoju pravú stranu, lebo divák uvidí, že ukazuješ na jeho ľavú stranu a ľavú stranu si spájame s našou minulosťou na časovej osi. Nemydli rukami, nedávaj ich za chrbát, nechytaj sa hlavy, používaj ich prirodzene pri prednášaní od pása smerom hore po hruď. To je tzv. Zóna vplyvu. Ak sedíš s niekým za stolom, snaž sa neprekrižovať ruky, ale maj ich čo najviac otvorené. Nedávaj si ruky pred ústa, lebo to môže naznačovať, že nesúhlasíš s druhou stranou, alebo sa ti niečo nepáči, alebo možno klameš. Ďalšia dôležitá vec je tvoje telo. Cez tvoje telo dokážeš ukázať autoritu, dominanciu. To, ako stojíš, ako sa pohybuješ, ako držíš svoje telo, vypovedá o tvojom sebavedomí, o tvojej sebadôvere a o tvojej autorite. Keď sa vyrovnáš, dáš ramena viac dozadu, dvihneš hlavu, tak to vyzerá o mnoho lepšie, než keď si zhrbený a chodíš takto zhrbený. Pozeráš sa do zeme, máš uzatvorené ramena do seba. Pri prednášaní by mal mať tvoj pohyb zase zmysel. Nemal by si chodiť zo strany na stranu len tak, pôsobí to nervózne. Neotáčia sa ani chrbtom k publiku. Ak je to samozrejme možné, keď ideš niečo písať na tabulu, na flipchart, tak sa otočíš. Takisto nepreskakuj z nohy na nohu, lebo to je tiež náznak nervozity. Stoj pevne, chodidla zarovno ramien. Porozprávaj, čo chceš povedať, potom sa presun na ďalšie miesto. Tam tiež stoj pevne, potom sa presun zase na ďalšie miesto. Ak sedíš na obchodnom stretnutí, tak tiež sa vyrovnaj. Daj lakte viac od tela, hlavu hore a ruky pred seba. Neprekrižuj takisto ruky ani nohy. Prečo lakte od seba? Lebo chceš byť čo najväčší opticky. Keď dávame lakte k telu, tak sme menší. Naznačuje to strach. Ak sa oprieš o stoličku, môže to zase naznačovať, že nemáš záujem o to, čo druhá strana hovorí, alebo s tým ani nesúhlasíš. Ak naopak chceš ukázať, že ťa zaujíma to, čo druhá strana hovorí, jemne sa k nej nakloň, dopredu k nej. Tak dávaš najavo záujem. Pozor, pri čakaní na klienta stoj pevne, nohy zarovno ramien takisto. Nesadaj si, dokiaľ si nesadne tvoj klient. Lebo keby si sedel a tvoj klient príde do zasadačky, jeho pohľad je tu, tvoj pohľad je tu a pozerá sa na teba z vrchu. Chceš byť seberovný. Ďalšia oblasť je tvár. Tá prezrádza tvoje myšlienky a tvoje pocity. Z tváre človeka dokážeš vyčítať, čo si asi myslí alebo ako sa asi cíti. Naše svaly na tvári sú priamo prepojené s emóciami, ktoré aktuálne prežívame. Preto je veľmi ťažké napodobniť napríklad úprimný, nefalšovaný úsmev, alebo nevieme vedome zapojiť všetky potrebné svaly na tvári, ktoré sa nám zase automaticky zapájajú,
pri úprimnom úsmeve. Ale usmejeme sa len tak zo zdvorilosti, takže sa nám natiahnú pery, ale nie sú nám vidieť napríklad ani zuby, ani vrásky tu okolo očí. Čo znamená zvraštené obočie? Môže to signalizovať obavy, strach, prekvapenie alebo pohybnosti. Prikyvovanie hlavou je veľmi dôležitý nástroj na to, aby si druhej strane dal pocítiť pri rozhovoroch, že ju počúvaš. Takisto sa to dá ale aj zneužiť. Ak chceš, aby druhá strana odpovedala áno, tak už pri otázke začni kývať hlavou hore a dole. Podvedome zrkadlíme reč druhých ľudí a tým si zvyšuješ pravdepodobnosť, že niekto prikývne na niečo, o čom rozprávaš, keď prikyvuješ aj pri tej otázke ty. Pri prezentovaní a pri prednášaní sa nedotýkaj tváre. Usmievaj sa, ale takisto môžeš použiť vážny výraz tvári, keď chceš povedať niečo dôležité. Zapamätaj si. Správne používanie reči tela nie je len o nejakých naučených pohyboch, postojoch, poučkách. Tí ľudia, ktorí majú zvládnutú reč tela, dokážu efektívnejšie odovzdať svoje myšlienky. Dokážu inšpirovať ďalších ľudí k zmene, motivovať svoj tím, lebo tvoja reč tela dokáže pohnúť celým svetom, prehnane povedané, ak ju budeš správne využívať. Takisto nezabudni, že čítanie reči tela druhých ľudí ti tiež extrémne pomôže v živote. Môžeš tak predísť strate, lebo prečítaš partnerov a klientov skôr, než uzatvoríte obchod. Môžeš vybudovať napríklad aj lepší tím ľudí, lebo budeš čítať medzi riadkami, keď ti budú niečo hovoriť. Lebo slova si ľahko vieme vybrať, ktoré použijeme. Ale naše telo ťažko oklameme. Tvojím cieľom má byť niečo viac, než len stať sa dobrým rečníkom. Chceš urobiť nejakú veľkú zmenu, nejaký veľký obchod, mať silné a pevné vzťahy. A k tomu všetkému ti pomôže tvoja neverbálna komunikácia alebo zručnosť využívať reč tela. Vďaka nej posilníš mnohonásobne to, čo hovoríš. A nebudú to konečne len prázdne slová, ale budú to slová, ktoré môžu zmeniť veľké veci v tvojom okolí a môžu zmeniť ľudí v tvojom okolí. O týždeň ti prinesiem opäť niečo nové zaujímavé, tak ma nezabudni odoberať. Vidíme sa.